A Jilemnyicki utcai szlovák tannyelvű alapiskola vezetősége elégedetten nyugtázta a beiratási adatokat. A tavaly beiratott 110 kiselsőssel szinte pontosan megegyezik az idei létszám. Zapisalo sa nám spolu 112 detí, čakáme na výsledky, koľko žiakov nám nenastúpi do prvého ročníka z dôvodu, že rodičia požiadali odklad. Keď sme robili našu takú menšiu štatistiku, tak sme zistili, že je to 54 žiakov z Dunajskej stredy s trvalým bydliskom z Dunajskej stredy a ďalší ten zvyšok je z okolia, z nedaleko blízkeho okolia, z obcí. To je už určené dlhšiu dobu, môžeme otvoriť 3 triedy, takže je to zhruba tých 75 žiakov. Zhruba ten istý počet aj vieme prijať. Po týchto odkladoch možno budú aj nejakí žiaci, ktorí nie sú z nášho školského obvodu, ktorých nebudeme môcť prijať a ktorých nebudeme proste splniť požiadavku rodičov. A másik szlovák tannyelvű alapiskola, a Smetana Ligeti Oktatási Intézmény ünnepi műsorral várta a kiselsősöket, hogy a nebulók már az első napon otthon érezzék magukat leendő második otthonukban. Otvoríme dva prvé ročníky, zatiaľ ich zapísali 32, ale v priebehu mesiaca máj a jún ešte prichádzajú žiaci na zápis s rodičmi a rátame s tým, že budeme mať po 22 žiakov v každom ročníku. Máme veľmi milé pani učiteľky, ktoré vedia veľmi rýchlo ukludniť žiakov, ktorí sú ešte veľmi naviazaní na rodičov a sa boja školy, ale táto bojazlivosť veľmi rýchlo opadne, pretože zistia, že v škole sa cítia veľmi dobre. Robíme naozaj pre nich všetko, veľa programov, veľa zážitkových učení, aby si zvykli deti na toto školské prostredie a hlavne v mimoškolskej činnosti, v poobadnejšej činnosti, v krúžkoch ich vieme motivovať k lepšej činnosti, zručnosti a veľmi dobre sa cítia v našej škole. A város két szlovák alapiskolájába beiratott elsősök előzetes száma 144. A végleges adatok csak a 2018-19-es tanév elején, szeptember 15-e után válnak ismertté.